Czego grasz? Čo mňa pačiť budeš, Dio, babo? Pačiť mňa bude. Pačiť ma bude. Kúd do piče. Tam máš fotra, tam máš. Kúd do piče. Fotra, musíš si pozvaniť, tam máš fotra. Kúd do piče. Zaláže do Piče! Kút, konec. piči. Šukáš, že byłky sa one robiť, keď sa niečo vyprávaš. Rozumieš? Nemôžeš vyprávať. Rozumieš? Hej, idem nahajať, tak to strhajte. Čo robíš? Akého gengu vyhraješ? Akého giga? Akého gengu vyhraješ? Ovo piči. Hej, do piče, ja chcem ešte topiť. Kurva, už nemám peniaze. Žosivsko upujím. On na kilo. To na kilo. On na kilo. Ja čo? Peťo, je mu to zváčku, ne? To zváčku. Ty hajzel. Oj, babu. Kúpime ísť jedno. Kilo. Ty hajzel! Potkám! Kilo do piča. Hej, kokoti, oni mi zvačku potiahli kilo, vstaví sa. Kilo.